No. Čo ideme dneska robiť? Že máme v pláne točiť daily vlog. Daily vlog, áno. Máme v pláne ísť na Halúzickú tiesňavu, kde sme už boli. Áno. Takže to ideme my dneska robiť a veľmi sa z toho tešíme. Je to také zvláštne, že sa takto natáčame. Áno. Je to náš prvý vlog, dúfame, že nie posledný a uvidíme, že ako sa nám to bude páčiť a vám ako sa to bude páčiť. Takže podľa mňa to bude zaujímavé. Chceme vám proste priniesť takéto, že my máme stále problém s tým, že nevieme, že kam ísť, čo robiť a tak ďalej. Takže chceme a možno, aby ste si aj vy z toho nejakú inšpiráciu mohli zobrať. Takže náš ďalší plán teraz je, že sa dáme dokopy, pobalíme si caky-paky a odchádzame. Najprv na obed a potom do sveta. Hurray! tak ostaň s nami. Sme zbalení. A ideme. Ideme sa nájsť mojej mame. Odtiaľ pálime na Halúzickú tiesňavu. Poď už. Kili. Bože, teta. To si nevšíma, Jirenko, to je teta. Pane Ona není moja teta, ja říkám teta, víš? Běž, teta, běž. Poď už. Milujem takých ľudí, ktorí sú so psom, vidia, že naši psi sú úplne blázniví a oni sa tam ešte zastavia, že však možno, že sa pohrajú. No nepohrajú. Poďte. Veci dáme do autíčka a môžeme ísť. Ľudia, moji zlatí, ja sa tak teším. Vy si to ani neviete predstaviť, hej? Pretože je náš prvý vlog toto. Prvý. Veľmi prvý. Úplne najviac prvý. Že už sa z nich zblázním teraz. Jaj, naši psíkovia milovaní. Spravíme pre nich všetko. Aj vy, že? Je 12:15, teraz zbiera tieto moje odpadky z auta. Kam patria odpadky? Do koša. Áno, ja som zajačik, ušiačik, tak... Aj vy máte také dobré ženy. Otvor. Obed. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla, jdeme žrát. Bela, poďme, ideme výťahom. Bela, Kili, tešíte sa na výlet? Zaviaž mi šnúrku, Bela. Bela, dolu. Ahoj, mami, točíme vlog. Čau, vítajte u nás. Rada, že ste prišli na to. Na čo? Ideme jesť Čo ideme jesť? Čo si dneska varila? slepačú polievku, Áno. rezne v pánkovej strúhanke, Ktorého pánka? takého jedného, Áno. hráškovú ryžu, Áno. placečky malé Áno. a tu ešte máme kebabčína Veľmi dobre. a šalátik kapustový. Výborne. Ďakujeme. Napitie bude len víne a dneska kofola není, lebo sa nám pokazil stroj. Tak idem domov. Teraz som volal, oni zavolali Lizovi, ne? Komu, Viki? A čo? Mám to už prehol, lebo je hore na stromu. To je blázen. Výborná, teta. A ja hovorím, a Bela tam není, a on že ne, že tam je. Bela tam bola na druhej strane. Hoďme mám ale 4. Ale to je, tu som mala víš čo spraviť. Tu je taký karamel. Jako? Čo tam je? Karamel. Karam. Vidíte, to. Je. Výborné. Štrudlička, kávička, cigaretka, tajda. Ďakujeme ti veľmi pekne za ten obedík, bol výborný. Že ste došli. Na budúce vás čaká. Ja. Dovidenia. Ahoj. Vyrážame. Máme 13:14. Koľko ti ukazuje cestu? 1 hodinu a 2 minúty. Keďže sme tam už boli, na čo sa tam môžeme tešiť a čo si z toho všetko pamätáš? Lebo ja sa priznám, že pamätám si z toho tú lúku, tam je aj taká zrúcanina volačoho. Není to tam? To teraz úplne presne neviem, ale zdá sa mi, že to tam je, ale nie som si istá, ale viem, že tam celý čas pôjdeme ako keby pri takom malom potôčiku. Áno. My sme tam začali iba s jedným psom, teraz bereme 2, takže uvidíme, lebo viem, že tam musíme aj ako keby... Tam vlastne psi nemôžu byť voľne pustení. To znamená, že musíme ich mať stále na vodítku. To bude dosť sranda, keďže budeme chcieť aj natáčať a zároveň aj držať psov. Ale my to nejako zvládneme. Na tej lúke už môžu byť pustení. Áno. Čaute.
Aký máš názor na tento svet, Vik? Na tento svet, Denis, mám taký názor, že svet je super, ak si ho spravíš super, aby bol super. Mne sa tu páči, ja som spokojná. Aký názor na tento svet? Na tento svet mám taký názor, že svet máš taký, ak si ho spravíš a ako sa na ňo pozeráš. Keď sa pozeráš na veci nechuťou alebo so zlým pohľadom, tak aj ten tvoj svet je taký. Ak sa pozeráš na veci pozitívne, tak taký budeš mať svet. Keď sme tu boli, tu ešte nebolo spoplatnené parkovisko. Tentokrát to už spoplatnili. Môžete akoby parkovať aj na tomto spoplatnenom. Tam budete mať určite vždycky voľné miesto, ale dá sa tu platiť iba kartou. Áno. Ale pre tých, ktorí nechcú platiť za parkovné, tak sa tu dá vlastne popri ceste parkovať úplne v kľude. Napríklad takto, ako parkujeme my a ostatní ľudia, ktorí prišli za parkovné. Takisto ako my. Platené parkovisko máš tuto, tam sa platí iba kartou. Ako môžete vidieť, tak viacerí ľudia sú tu so psíkami, čiže je to perfektné. Áno, a vlastne vedú tadeto dve cesty, ale oni sa vlastne už ako keby vracali. My ideme najprv tade a potom je vlastne ešte jedna cesta, čo vedie tam hore. Uvidíme, či tu dáme aj tú cestu. Toto tu je tiež nové a tu si môžete dať nejaké občerstveničko. Fajnové preliesky sem dali, ty kokos. Toto si musíte zapamätať. Pes musí byť na vôdzke. Aj kvôli tomu, aby sa mu niečo nestalo a aj kvôli tomu, že naozaj veľa ľudí sem chodí so psíkmi. A čo tu budeme dneska zažívať? Naučný chodník. Toto je presne to, čo som vám hovorila. To bude taký potôčik, tie schody. A keď sme tu boli naposledy, tak tu nebol nikto. Dneska sú tu, aké by dávali voľač zadarmo. Teraz ideme rovno na tú ako keby prechádzku, ktorá je ako keby taká hlavná tužistov. Musíte ísť vlastne tuto po tomto chodníku a hneď vlastne prvá doprava, kde by ste si povedali, že tak tam určite nie, tak presne tam musíte ísť. Máte tu aj šípočku. Toto je vlastne ten chodník a je to 4. stupeň ochrany. A tuto to vlastne máte tiež nakreslené, že pes nemôže byť na voľno. Už to bude záhul. Už vidíme stúpanie dolu. Ako to ide? Som z toho nervózna. Vidím. A z čoho konkrétne si nervózna? Že ma ťahá tento pes. Že nemôže byť na voľno. No. Bele sa tu páči. Chodí si po vodičke. Teraz presne inak je vidno, že kto je ten viac odvážny pes. To áno. No. A vlastne tu je ten potôčik, čo sme vám vraveli a on nás akoby bude sprevádzať celou cestou. Že to je, a nie je to umelo vytvorené. Takže vlastne to sa vytvoril sám, tento potôčik. A toto máš potvrdené? Podložené. Áno? Biele na čiernom. Čierne na bielom. OK. Teraz pozerajte. Postavím sem statív, aby sme si mohli spraviť taký vážny záber. Aj to poviem, a čo? Nech to vedia. Áno. Čakáme, Kilino. Akurát sme teraz na takom úseku vlastne, kde si ich budeme musieť podať. Áno, presne tak. Ale to budete vidieť, hneď sekundu mi dajte. Len si Poďte sem. tu vytvorím podmienky hodné. Tak. Poď, neboj sa. Pusti. Poď sem. Poď. Bela, tuto. Neboj sa. Takto. Neboj sa. Pes číslo 1 je dolu. Pes číslo 1 je dolu. Kili, poď sem. Poď, ty už vieš, že musíš ísť tadeto. Neboj sa. Tak, dobre, posero. Dobre. Počkaj, čakaj. Človek číslo 2 je už tiež dolu. Počkaj, Kili.
Dobre. No. Toto je asi prvý taký ťažší úsek, kde proste neprejdeš so psom tak, že ti zíde dole. Ale nič hrozné, čo by sa nedalo zvládnuť. Takto si ho podáme, máme 2 psov a zvládli sme to, takže to zvládneš aj ty. Ideme ďalej. Tam strčím, keď nebudeš poslúchať. Čože? Že tam ťa strčím, keď nebudeš poslúchať, tam hore. Poďte sem. Vodičku. Bela, napí sa trošku. Kili. Ešte, že som im priniesla čistú vodu. Kili. Belka, aha, voda. A takéto si dáte? Aha, pamoska. Ježiš. Páči. Kili. Páči. No, sme asi tak v strede tohto celého. Myslíš, že už sme v strede? Tak asi áno, veď ono to nie je až také dlhé. A je tu fakt strašne veľa ľudí. Je tu strašne veľa ľudí. Keď sme tu boli naposledy, toľko ľudí tu nebolo. Ale to je asi dobre, že tu je veľa ľudí, lebo naozaj sa to tu oplatí vidieť. Je to tu proste pekné. Pomaly. Jazyčíkmi po schodoch by sa nemalo chodiť, ale Čakaj. tak toto je. Púšťam ti ho. Alebo Poď sem, nie, Bela. radšej nie. Dáme si prírodovedné okienko. Poďme na to. Nech sa páči. Technicko-stavebná pamiatka. Je tu nejaký prach, stupienok. Toto je prechádzka v zime a neviem úplne, že čo to je ako za zemepisné okienko. Prahy sú priečné objekty umiestnené úrovni dna. Sú to veľmi nízke stupne. Ich úlohou je prispieť k stabilizácii dna a zabrániť miestnemu porušeniu eróziou. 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 Eurovíziou. Tu sú, že aké druhy živočíchov tu sú. Napríklad je tu, že jašterica krátkohlava. Alebo tu je stonožka obyčajná, môže to byť králik, môže to byť aj líška, aj kuna. Ty kokos. Pane Bože. Takže samé zvieratá tu môžu byť. Sem patrím. Ale sú tu napríklad, že baza tu môže byť, rumanček, už tam vidím ten most. A to je vlastne už aj, mi sa zdá, že to už je aj koniec. Oh no. Teraz tu zostaneme a ideme sa opávať. Áno. My sme vlastne na konci, ja som si to pamätal troška dlhšie, ale to je z toho dôvodu, že my sme vlastne tam, keď sa pozrieš, tak tam je taká cestička a tá vedie až niekde úplne pri cestu. Minule, keď sme tu boli, tak sme proste išli ďalej, že však ešte tu volačo uvidíme, ešte tu niečo bude. Bola tam iba lúka a nič viac. A my sme išli ďalej a ďalej a ďalej a čím ďalej sme išli, tak sme videli bližšie cestu. Teraz pôjdeme ešte sa pozrieť tuto hore a tam je... Tam by mala byť tá veľká lúka. Tam by mala byť tá veľká lúka, ale ja si myslím, že tam bude, lebo kde inde by bola. Čo vám poviem, tak bola som asi nepríjemná. Ale stala sa taká vec, že sme prechádzali dole z tých schodov a zrazu sa rozbehli takí dvaja psi. Oni akože možno boli neškodní. A ja som to aj tej pani ako keby tak povedala, ale akože áno, svojím spôsobom som jej povedala, že nemali by ste ich mať na vôdzke. Už keď som videla, že sa Kili ježí a ten pes oblizoval Belu, tak som sa bála, aby on ako keby nezautočil. Tak som jej akože aj povedala, že tu nejde o to, že ich vy nemáte na vôdzke, ale o to, že ak by sa niečo stalo, tak by to bola naša vina, lebo náš pes by ako keby zautočil na toho druhého psa. Áno,
áno, lebo Kili si vlastne obraňuje Belu. Hoci ak by to bolo, či by bol ten pes na vodske alebo na voľno, Kili by pravdepodobne zaútočil na ňo. Nehovorím, že by mu nejak teraz silno ublížil alebo niečo, lebo však to sa hneď dá vyriešiť. Ale je to ako keby troška také nezodpovedné si zobrať psov bez vodsky tam, kam vieš, že chodia ľudia s psami. A hlavne Kili bere Belu, že ju musí ochraňovať. No, takže ja som jej to aj vlastne povedala, že tu nejde o to, že ona ich nemala. Ak by sa čo stalo, že by to bola naša vina, lebo náš pes by zaútočil. Ak by sme vám mohli dať jednu jedinú radu, keď idete so psíkami, tak naozaj majte vodítka, lebo nikdy nevieš, kedy stretnete killera. Hop, tuto. Tu sú schody. V mojom veku takéto veci. Pomaly. Presne som vo veku, kedy to treba robiť. Čo iné môžeš urobiť pre Wait. seba, ako chodiť na tieto fajnové túričky. No čo, sme tu? Áno. No, došli sme na tú lúku, kde sme chceli. Toto je tá lúka, ona je tá lúka. Tam sa dá ísť ešte vlastne hore. Chvála Bohu, že som sa dal na toto. Chvála Bohu, že máme takéto pekné veci. Ešte ne, teraz potrebujeme v podstate zbierať 1400 hodín pozerania. Hodín, hej. Ale tak napríklad začalo to tým, že 3000 a už máme 1600 ako keby za sebou, takže už iba 1400 a máme to. Som tu teraz... Milan sa volám. Milan, teší ma, ja som Denis. Rozhodli jsme se dneska, kam půjdeme na výlet a chtěli jsme někam na českou stranu Lopeník nebo Lohačovice, ale pak jsem se pojel do map a nás to zaujalo. Podívejme se na YouTube na nějaké videa a dali jsme se na cestu. No. Viděli jsme video, proto jsme sem šli, protože se nám to líbilo na tom videu. Chceme poznávat nové věci, které jsme ještě neviděli, které jsou v okolí třeba Bílých Karpat a v přírodě, Bílé Karpaty a tady ta část prostě třeba nás zajímá. Bydlíme tady, tak nás zajímá, co tady je. Tak si to ešte užite. Jo, aj vy, tak ať sa vám daří. Ďakujeme veľmi. Takže cieľ je splnený, psi sú mŕtvi, ale to nevadí, dojdeme domov a žijú zase. Rej! Tak on z toho prvýkrát pije. On sa toho predtým bál. Ako starí, úplne že starí ľudia, ktorí rádi chodia do prírody, sme si museli zapáliť. Napíš do komentu, čo si o tom myslíš, že dojdeš do prírody, aby si zapálil. Nie je to správne. Fajčenie chodí k zdraviu, ale ja to mám asi... No, Kilinko, výborne. Vyvalal sa, čo? Pozri, aký je špinavý. Ty kokos! Tak ty si dobre špinavý. Hej, takto s nami do auta nejdeš. Však ty si normálne beloch zostal. Pomaranče. Byli pomaranče, nie si pomaranč. Jula, si zadýchaná? Priznávam sa, Rovinka ma zadýchala. Si sem išiel, alebo jak sme sem išli, tak to istou sa vracáš. Čiže máš presne fajnovú prechádzku. Tam a naspäť. Haluzická tiesňavá, čistá haluz. Samá haluz. Je tu samá haluz. Tak máš rád haluze, dojde do haluzickej tiesňavy. Máme tu ďalšiu parkourovú prekážku. Poďme. Tak to nie je až taká parkourová prekážka. No poď. Zvládli sme to. Jaj. Aj by som sa najedol. Naozaj si hladný? No poď, Bela. 1. Ahoj, čau. Poď sem. Čau. 2. No poďme. Toto bolo vlastne to najhoršie a už to bude len dobré. Áno. Tú najhlavnejšiu prechádzku máme prejdenú. Ako sa teraz po nej cítiš, Jula? Bolia ma nohy. Asi toto stúpanie hore na konci ma zabilo najviacej. To áno. Ja som aj spadol. Pozrite sa, čo sa mi stalo. Pozeraj. Kde to je? Tu je to. Z toho, že som padol, sa mi stalo toto. Ukáž, to som ani nevidela. Aha. Lebo sme čakali, kým prejde taká rodinka a ja som sa dal tak strmo na nejaký kopec, alebo čo to bolo. A bol tam taký veľký štrk a strašne som sa zdrbal na zem a zlomil sa mi statív, ale to nevadí akože, lebo ten statív nebol nejaký extra drahý, takže pohoda. No a potom, keď som ten statív chcel zavrieť, jak som ho zavieral, tak som si tam pricvikol takto prst. Po toľkom stúpaní som normálne zničený. Ale keďže vám chceme ešte ukázať tú budovu, alebo jak sa to volá, Taká zrúcanina to je. taká zrúcanina, tak sa musíme troška pozviechať, dať sa dokopy, zapáliť si 2, 3, 4 cigarety
aby sme mali aj niečo iné ako čerstvý vzduch lesný a pokračujeme ďalej. Už sa mi nechcelo tam ísť, ale je pravda, že by to nebola potom kompletná ako keby tiesňava prechádzka, čo tu môžete vidieť. Určite nestopni toto video teraz tu v tomto momente, lebo ťa ešte čaká vlastne podľa mňa veľa zaujímavých vecí. Kľudne môžeš zanechať odber tohto kanálu, Môžeš zdieľať tento kanál aj toto video a nezabudni nám napísať do komentáru, ako sa ti to páčilo. a na aké ďalšie miesto by sme mohli ísť. Čo by sme mohli ďalej natočiť. Je teplo, Je strašne teplo. konečne je teplo, ale boli sme stále v lese, takže sme sa podľa mňa vôbec neopýtali. Ako sa cítiš v tejto roli vlogera alebo vlogerky? Úprimne je to zatiaľ veľmi chaotické a veľmi ako keby rozmýšľam nad tým, aby som natáčala, takže sa teším na ten moment, kedy nám to príde už akoby také normálne, že sa nemusíš proste fokusovať na to, že čo, kde, kedy, ako, prečo. A možno, že už keď nám to príde viac také normálne, tak si aj viac užijeme to, že to natáčame. To možno nerobíme tak, ako to robia ostatní vlogeri, ale ideme v podstate, Robíme niečo, čo je pre nás úplne nové. snažíme sa vám doniesť nejaký ten náš pohľad. Akýliho pohľad. Akýliho pohľade, ako sa... A dúfame, že sa vám to bude ľúbiť. Je jeden typek, čo hovorí stále. Zober tú kameru a proste nerieš to. Proste zober kameru a toč. Tak presne toto sme urobili. Čo ti z toho vyplýva? Že daj odber. Pokračujeme ďalej. Vybrali sme sa ukázať vám tú peknú zrúcaninu. Stále ináč neviem, jak sa to volá. Čo je halus, lebo som si to mohol pozrieť, ako sa to volá. Ale ja neviem, či to má vôbec meno. Podľa mňa to nemá ani meno. No, tak uvidíme. To tam bude určite napísané. Že čo to je? Taký pekný výhľad. Ďakujem. Krásny výhľad. To už není? Je to podľa mňa v tom druhom. Jakom druhom? Či tu není také druhé? Tak potom, čo si ja pamätám? Ale ja si to pamätám, že to bolo tu. My odtiaľ máme aj fotky. Že? Už nemáme, ale mali sme. A tu je cintorín. Ty ich máš na Facebooku, tie fotky. Mám ich na Facebooku? Tu. A nech sa páči, tu vám je jedna zrúcanina, kde sú vlastne tehly iba. Vyzerá to ako kostol, lebo to kedysi bol kostol. Ale už to nemá strechu, takže by ste asi zmokli, keby tam chcete spať v noci. Tu máme, nech sa páči, veľké zelené priestranstvo. Psičkovia dvaja, veľmi zlatí, milí psičkovia. Sme radi, že sme tu s nimi. Sú veľmi socializovaní. Nemajú problém s inými psami. A ja som úplne kľudná. Namaste. Krajšie si to ani povedať nemohla, Juli, ale presne tak, ako si povedala. Tento kostolíček, už tu nejaké bohoslužby asi nebudú. Bolo predtým. Čo? Tuto to bolo, že? Áno. A prečo to tu už není? Predtým tu bolo také drevené. A už to tu není také drevené. Nechápem prečo, alebo ja si to asi pravdepodobne s niečím mýlim. Nie, to bolo tu určite. Áno? No, takže v tomto kostole... Nájdi ma. Tu sme sa predtým fotili. Áno, tu sme si sadli a fotili sme sa. Áno. Takže ak sa budeš chcieť odfotiť, tak dojdi sa odfotiť sem. Vyšlo krásne počasie na to, že dneska vlastne 3. máj. Tak sme mali, že 25 stupňov, skoro úplne bez vetrie. Takže úplne ideál. Lebo ono by to nebolo ani dobre, keby je, že fakt, že horko. No, to asi ne. To asi nie. Keby je horko, tak by to bolo ťažšie. Hlavne pre mňa. Keďže nevládzem už teraz dýchať. Aj pre psov, áno, to je pravda. Takže vyšlo nám to pekne. Pekne sme sa poprechádzali, pekne sme sa zničili. Môžeme ísť domov a uvidíme, čo vám ešte natočíme. Možno už aj nič. Čo by ste už chceli kúkať? Láska, ty vieš, koľko budeme platiť za parkovné? 0. Vieš, čo je najväčšia haluška na tejto halusíckej tiesňave? Vieš, čo je najväčšia halus? Čo? Že celý čas som mal otvorené auto. Oh no! Čo? Celý čas bolo otvorené auto. Sila. No a teraz som si ukončila tréning, ukazuje mi celkový čas 2 hodiny 12 minút. S tým, že sme aj stáli, takže to nebolo, že sme šli stále. No. A 3 kilometríky. No, že to je v pohode. Easy. 3-kilometrová túra alebo prechádzka
či už sami alebo s obsíkom, čo sme videli ľudí, tak chodili či už s obsami, či s deťmi, či s hocikým, alebo sami boli. Takže je to v pohode. A na to, že je to napríklad od nás zo Šale hodina cesty, je to super. Je to super. Že na také naozaj, že vypnutie hlavy, prejsť sa do prírody, je to poprvé, dali sem platené parkovisko, dali sem aj nejaké občerstvenie, čo je super, ale žena... Aspoň jedna tojtojka by sa tu možno zišla. Akože dobre, je pravda, že sme sa na tom parkovisku neboli až tak úplne pozrieť, možno tá tojtojka tam je. Kili, Bela, ako sa vám to páčilo? Bela, páčilo sa ti to? Áno? Napísali sme ChatGPT, naši psi už chcú ísť von, 10 zaujímavostí o Haluzickej Tiesňave. Takže prvé z toho je, že Haluzická Tiesňava vznikla pôsobením vody, ktorá si tu tisíce rokov vyrezávala cestu cez pôdu. Takže to je ten malý potôčik. Druhá vec je, že je to vlastne malý kaňon a miestami má strmé steny, vysoké aj niekoľko metrov. To ste mohli asi aj vidieť. Áno. A tretia vec je, že kedysi tu tiekol silnejší potok a dnes je tá voda vlastne oveľa pokojnejšia. A vec je, že Tiesňava je plná zelene. To je pravda. Úplne. Je to krátka, ale veľmi fotogenická trasa. Úplne. A nad Tiesňavou sa nachádzajú ruiny románskeho kostolíka. To ste tiež mohli vidieť. Presne. A miesto pôsobí ako z filmu. Podľa toho, čo ste tam videli, napíšte do komentu, že alebo ktorému filmu by ste priradili toto miesto, že ako to na vás pôsobí. Tak napíš do 5 fanúšikov, ktorých máme zatiaľ. Prosím vás, napíšte to tam. Ďalšia vec je, že po daždi je Tiesňava najkrajšia, ale aj klská. To nevieme asi zhodnotiť, ale určite to môže byť pekné, keď to tam tak kvapká všade pekne a tak ďalej. Áno, ale keďže som sa ja dneska pošmykol, tak naozaj tá Tiesňava dokáže byť klská a ak vám môžem dať radu, nestojte na štrku a nestojte na strmých kopcoch. Posledná vec je, že napriek tomu, že je relatívne malá, patrí medzi najkrajšie prírodné zákutia na západnom Slovensku. Jednoznačne. Jednoznačne to vyzerá dobre. Akože dobre, my to nemôžeme úplne teraz ešte hodnotiť, lebo my sme toho veľa neprechodili až tak, ale je tam krásna príroda, porúčame a teda náš rating je 7 z 10 za mňa. Už na budúce miesto, kam pôjdeme, tak to bude úplne niečo nové aj pre nás. V Haluzickej Tiesňave sme boli, predtým boli sme tam teraz. Za mňa je to super prechádzka. Či už s obsami, či už s mačkami, alebo so chrobákmi. Áno.